Farnosť Koš leží nedaleko miest Prievidza a Nováky. Patrí do Banskobystrickej diecézy. Miesta, kde leží farnosť a rovnomenná dedina Koš, patria k najstaršie osídleným oblastiam na Hornej Nitre. Pod obcou sa však nachádzajú veľké ložiská hnedého uhlia. Práve kvôli ťažbe a poddolovaniu bola v druhej polovici 20. storočia väčšia časť obce zlikvidovaná. Podobný osud postihol aj kostol, ktorý sa v obci nachádzal. Pôvodný chrám bol zasvetený svätému Ondrejovi a zmienka o ňom siaha až do roku 1409. Ten veriaci na čele s vtedajším farárom Jánom Tvrdým počas 40. rokov 20. storočia zrekonštruovali a prestavali. Novozrekonštruovaný chrám bol zasvetený úcte Božského srdca Ježišovho, no kvôli ťažbe uhlia a nestabilnému podložiu museli nakoniec v roku 2001 kostol zdemolovať. Zachovala sa však kaplnka ešte z pôvodného historického kostola svätého Ondreja, ktorú pomocou špeciálnej techniky premiestnili do areálu nového kostola v hornej časti obce. Stavba nového chrámu sa začala v roku 1997. Naša farnosť bola zriadená asi pred 600 rokmi, no a odvtedy prešla rozličnými premenami, takisto aj kostol. A teraz tento kostol, pred ktorým sa nachádzame, tak bol postavený pred 19 rokmi a tento kostol postavili Bane a všetko to, čo je vo vnútri, všetky tie sochy, obrazy, krížová cesta, boli prenesené z pôvodného kostola a tieto pamiatky si veľmi ceníme a vážime. A tento kostol nový je zasvetený Kristovi Kráľovi, Pánovi celého sveta a celého vesmíru. Táto naša farnosť má 1139 obyvateľov a zhruba 1000 katolíkov. Není tu žiadna filiálna dedina, keď nepatrí k tejto farnosti. A ľudia sú tu väčšinou rímskokatolíckeho vyznania. Na 1. mája tu zvykneme upratovať celú dedinu a takisto aj veriaci sa zhromaždia aj okolo kostola a faria tiež upravujeme kríky a celý tento areál okolo kostola si takto skrášľujeme každý rok a samozrejme aj počas roka tiež sa veriaci zapájajú do rozličných aktivít okolo kostola. Teraz najbližšie vo štvrtok bude Sviatok Božieho tela a budeme pripravovať oltáriky tu na v okolí tohto kostola a budeme mať sprievod so sviatosťou oltárnou. Ja si myslím, že ako v každej obci, ale u nás svätá omša každý deň začiatkom svätého ruženca, či nás je niekedy 20, niekedy 30, niekedy aj menej, ale vždy s láskou sa pomodlíme svätý ruženec, litanie a potom je svätá omša nasleduje. Takže človek tu má taký božský pokoj. Tak si myslím, že to pre každého človeka by malo byť taký príklad a vôbec také povzbudenie prísť sem a oddychnúť si tu, načerpať tých síl do tých každodenných starostí a trápení, ktoré nás niekedy poskytujú a nachádzame ozaj v duši tu pokoj veľký.